Ja som si nespomenula, ako snažila som sa na celkom prvý deň vo svojom prvom zamestnaní, proste nespomenula som si, ale pamätám si na okamih, keď som prvýkrát v živote dávala autogram. To si pamätám, lebo vtedy som mala pocit, že tak to je už ako vrchol. Viac sa nedá dosiahnuť. Že toto, že niekto odo mňa proste, tak som bola taká pyšná na to. Ale dúfam teda, že mi sláva nestúpla veľmi do hlavy. To sa ani nedá, lebo človek občas vytriezvie. Boli sme v sobotu na Davis Cupovom zápase našich chlapcov s dcérou a po poslednom zápase za nami sedela taká staršia manželská dvojica, už sme sa dvíhali, obliekali a tá pani ma tak zľahka poklepala po pleci a povedala, prepáčte, prosím vás pekne, my sa tu s mužom celý večer hádame, či ste to vy, pani Vacvalová? Tak ja som zložila to rúško s úsmevom a ten muž okamžite povedal, hovoril som ti, že to není ona. A bolo po sebavedomí. Ty si spomínaš na situáciu, že si dávala prvý autogram. Ja si pamätám na prvú autogramiádu, kde som s viacerými sedel a prišiel jeden taký mladý muž, tiež sa mu podpísal. A on, keď odchádzal, tak si hovoril, Leško, kto to je? No tak podobne, no.